Perin Baba vo štvrtok nespala. Na Slovensko dorazila vlna snehu a to zďaleka ešte nie je koniec. Aj cesty v Poprade sú pokryté niekoľko centimetrovou vrstvou snehu, čo v uplynulých hodinách zapríčinilo viacero dopravných nehôd. Cestári sú v pohotovosti od skorého rána. Správa mestských komunikácií je na boj so snehom pripravená aj s tisíckami tón posypových materiálov. Správa mestských komunikácií má non-stop 24-hodinovú dispečerskú službu s nasadenou osádkou, kde je 7 pracovníkov. Môžem povedať, že dnes máme vonku 11 mechanizmov. Z toho sú 2 veľké sypáče, 2 multikári a 7 traktorov. My sme na dnes ráno zvolali náš organizačný výbor z hľadiska údržby a riešime túto situáciu a myslím, že sme dobre pripravení. Ako to už tradične býva, tak sneh spôsobuje teraz v takej prehustenej automobilovej doprave vždy veľké problémy a teraz o to viac, že to množstvo napadaného snehu bolo veľké, napadalo niekde viac desiatok centimetrov nového snehu. Situácia v doprave počas zimných mesiacov je každoročne problematická. Kalamita spred 2 rokov však cestárov poriadne preverila, ale aj poučila. Vedia o tom vodiči ako echoci. Základnú vec, ktorú treba povedať, na rozdiel od minulosti, nie je krízový plán mesta postavený na osobách, ale na istom systéme. Znamená, dnes, keď zoberie niekto tento manuál do ruky, tak to môže riadiť ktokoľvek z tohto úradu. Bez ohľadu na to, či tu primátor je, alebo nie je prítomný. Nemáme pripravené mechanizmy náhradné dodávateľov, ktorí nám pomôžu pri väčšej snehovej nadielke. V prípade takýchto mimoriadnych udalostí cestári postupujú v zmysle operatívnych plánov podľa stanovených priorít. Dispečer monitoruje počasie podľa potreby, všetko sa eviduje. Keď vidíme, že ide zle počasie, vtedy už sa nasadzujú aj organizácie, ktoré nám prislúbili pomoc. Na takéto mimoriadne zmeny počasia musíme byť pripravení. Klimatické zmeny budú čoraz viac ovplyvňovať aj život obyvateľov. Globálne oteplovanie, ktoré je podmenené činnosťou človeka, sa prejavuje v počasí tým, že existuje viac takých mimoriadnych udalostí v počasí, alebo môžeme kľudne hovoriť aj o väčšom počte extrémnych prejavov počasia. V našich podmienkach sa to napríklad v zime môže prejaviť takýmto spôsobom, ako sme to teraz zažili v niekoľkých posledných hodinách. Ku skvalitneniu údržby prispieva aj obnova mechanizmov. Snažíme sa hlavne obnovovať tento vozový park, aby aj tá práca bola rýchlejšia a efektívnejšia. Údržbu jednotlivých ciest si medzi sebou delia správa mestských komunikácií, správa a údržba ciest a národná dielničná spoločnosť. Dôležité je hlavne komunikácia. My máme taký organizačný výbor všetkých zainteresovaných strán a nehovorím len o meste, hovorím tu aj o dielničnej údržbe, hovorím o správe údržbe ciest Prešovského samosprávneho kraja, lebo to nie sú len mestské cesty. Starať sa o verejné chodníky, cesty či parkoviská prináša zo sebou riziko kritiky zo strany verejnosti. Musíme len veriť, že sťažnosti bude čo najmenej.